Dnes, zhruba 30 minút po polnoci, ma vytlačili z teplej tmy do chladného svetla. Najprv som sa proti tomuto transportu chcela brániť, pretože som sa vo svojom prostredí už riadne etablovala. No potom som pochopila, že som tzv. Domáci pôrod, a tak som zo všetkých síl urýchlila odchod z maminho tela. Momentálne sa dosť nudím. Ležím si holá na nahom, ešte dosť v vráskavenom bruchu mojej mamy. Hovoria, že je to pre mňa veľmi dôležité, najprv v bruchu a tak na bruchu. Vraj by som nemala abstinenčné príznaky, keď prestanem počuť tik-tak maminho srdca. Stále ležím, stále sa nudím, no už nepočujem tik-tak maminho srdca. Dni utekajú. 7. deň. Keďže ma krmia výlučne materským mliekom, nemala by som mať bolesti brucha. Mám však bolesti brucha. A tak vo vedľajšej izbe diskutujú rodičia s priateľmi o tom, či mi majú dať rascový alebo harmančekový čaj. Isté nie je ani to, či ma zapíšu na náboženstvo. Vlastne ani nechcú, lenže moja mama má mamu, teda moju starú mamu. A tá chce dať na mňa ako podporu pri štarte do života prepísať 2 hektáre smrekového lesa. Mama si myslí, že jej mama, teda moja stará mama, nebude ochotná poskytnúť podporu pri štarte do života nepokrstenému dieťaťu. Otec teda radšej oželie môj les. Cena je privysoká, tvrdí. Ja by som rada vlastnila 2 hektáre smrekového lesa. Byť majetným dieťaťom pôsobí upokojujúco. Za každým, keď otec vyjadri svoj názor na tento problém, začnem z plného hrdla vrieskať. Žiaľ, nerozumie mi. 56. deň. Od predvčera som rímskokatolickým dieťaťom. Mama a ja sme si presadili les proti otcovi. Studený kostol a studená voda, ktorú mi kňaz vylial na holú lebku, mi privodili nádchu. Pre niekoho, kto sa ešte nenaučil siakať, je nádcha hotové peklo. 448. deň. Okrem toho, že som dnes celkom sama prešla krížom cez izbu, na čo som veľmi hrdá, mám od minulého týždňa opatrovateľku. Otec sa v poslednej dobe pohrával s myšlienkou nechať robotu, venovať sa výlučne mne a vedeniu domácnosti, no tento sympatický nápad sa z finančných dôvodov nedal uskutočniť. Rátam s tým, že čoskoro dostanem novú opatrovateľku a ani tá nebude posledná. Rodičom sa vôbec nepáči, ako ma tá cudzia osoba vychováva. Už teraz na ňu čudne zazerajú, pretože stále hovorí, že mám byť poslušné dievčatko a všetko mi zakazuje a furt ma dáva na ročník. Ak to s tou fixáciou roli a análnou fixáciou, s tou hroznou sublimáciou pudov pôjde takto ďalej, bude celá výchova v slobodnom duchu, na ktorej moji rodičia tak tvrdo pracovali Najradšej by som bola, keby ma vychovával otec. Podľa jednej americkej štúdie totižto zistili, že u detí, o ktoré sa starali otcovia, vzrástlo o mnoho vyššie IQ ako u tých, ktoré vyrastali obklopené ženami. A vo mne, kto vie prečo, povaličky rastie istá ctižiadosť. PS. Práve som nahlas a zreteľne vyslovila svoje prvé slovo. Obrovská pracia sila. Odkedy mám novú opatrovateľku, pravidelne pozerám popoludňajší televízny program. Tak som teda začala rozprávať, čím som sa presunula do ďalšej, duševno-verbálnej fázy svojho vývoja. A tá mi už nedovoľuje viesť si denník.